Dobrý deň. Dnes bolo vydané stanovisko Benátskej komisie ku novele ústavy, o ktorej prebieha už dlhší čas širšia spoločenská diskusia a ktorá je momentálne predmetom legislatívneho procesu v Národnej rade Slovenskej republiky. Musím povedať, že toto stanovisko oceňujem a vnímam ho veľmi pozitívne, i keď s niektorými jeho časťami by som možno chcel i polemizovať. Pozrime sa na jednotlivé časti tohto stanoviska. Benátska komisia požaduje alebo navrhuje širší legislatívny proces a širšiu inklúziu stakeholderov. V tejto časti nie celkom s Benátskou komisiou súhlasím, pretože musím povedať, že tento legislatívny proces je nadštandardne dlhý. Ten legislatívny proces začal v januári tohto roku, ešte neskončil. Tá novela ústavy má širokú spoločenskú podporu, hľadá sa širší politický konsenzus, keďže na prijatie zmeny ústavy je potrebných až 90 poslancov. To znamená, je nevyhnutná podpora aj z opozičnej časti politického spektra. A musím povedať, že tie konzultácie, ktoré prebiehajú a tie diskusie, ktoré prebiehajú či už na odbornej alebo laickej úrovni, sú veľmi široké. Ja sám som viackrát komunikoval s komisárom McGrattom a s Annou Gajecho, generálnou riaditeľkou sekcie Európskej komisie zodpovednej za právny štát. Existuje množstvo článkov, množstvo vyjadrení akademikov a ďalších odborníkov na túto oblasť. To znamená, že možno povedať, že ten legislatívny proces a tá verejná deliberácia je nadštandardná. To stanovisko Benátskej komisie možno tematicky rozdeliť na niekoľko okruhov a ja by som sa rád vyjadril ku každému tomu tematickému okruhu, ktorý aj zodpovedá jednotlivým novelizovaným článkom Ústavy Slovenskej republiky. Hneď na úvod musím zdôrazniť, že to, čo sa pomerne často opomína, a nie len v kontexte Benátskej komisie, ale aj v tej širšej diskusii je, že táto novela ústavy predstavuje len významnú konzerváciu existujúceho právneho stavu a neprináša zásadne nové prvky. Benátska komisia sa vyjadruje hneď k prvému novelizačnému bodu, podľa ktorého si Slovenská republika zachováva zvrchovanosť predovšetkým vo veciach národnej identity, tvorenej najmä základnými kultúrno-etickými otázkami, ktoré sa týkajú ochrany života a ľudskej dôstojnosti, súkromného a rodinného života, manželstva, rodičovstva a rodiny, verejnej morálky, osobného stavu, kultúry a jazyka, ako aj rozhodovania o veciach s tým súvisiacich v oblasti zdravotníctva, vedy, výchovy, vzdelávania, osobného stavu a dedenia. A ďalej, nič v tejto ústave a ústavných zákonoch nemožno vykladať ako súhlas Slovenskej republiky s prenosom výkonu časti jej práv vo veciach tvoriacich národnú identitu. Tu Benátska komisia požaduje vypustiť slovo najmä a predovšetkým a vypustiť článok 7 s odkazom na to, že má obavu, že či budeme naďalej plniť svoje medzinárodné záväzky. Ďalej požaduje definovať a podrobnejšie identifikovať, čo považujeme za národnú identitu a čo považujeme za kultúrno-etické otázky. V tejto časti a v týchto odporúčaniach by som si dovolil s Benátskou komisiou polemizovať. Benátska komisia nezohľadňuje skutočnosť, že každý ústavný text, aj ústavný text Slovenskej republiky, ale v zásade každý ústavný text je charakteristický tzv. Otvorenou textúrou, čo znamená, že je mimoriadne náchylný na interpretáciu. Tá interpretácia je v podmienkach Slovenskej republiky zverená jedine Ústavnému súdu Slovenskej republiky, ktorý ako jediný môže povedať, čo je obsahom toho, ktorého článku Ústavy Slovenskej republiky. To je jediná možná záväzná interpretácia ústavy. To znamená, čokoľvek je povedané teraz, nie je záväzné, až Ústavný súd bude môcť záväzne povedať, čo je obsahom daného ustanovenia. Pokiaľ ide o potrebu definovať národnú identitu, tak musím povedať, že tam sme sa inšpirovali právom Európskej únie, článkom 4 odsek 2 zmluvy o Európskej únii, podľa ktorého Európska únia rešpektuje národnú identitu členských štátov. A musím povedať, ani primárne právo Európskej únie, kde sme sa inšpirovali, neobsahuje tzv. Legálnu definíciu
národnej identity. Tá národná identita je určovaná v dialógu so Súdnym dvorom Európskej únie. Pokiaľ ide o kultúrno-etické otázky, tá ústava obsahuje demonštratívny výpočet toho, čo je možno považovať za kultúrno-etické otázky, a to jednotlivé inštitúty, ľudská dôstojnosť, manželstvo, rodičovstvo, rodina, jazyk. To všetko sú pojmy, ktoré sú následne v právnom poriadku definované a nie sú teda nepredvídateľné. Pokiaľ ide o dodržiavanie záväzkov Slovenskej republiky pochádzajúcich z medzinárodného práva, tu musím povedať, že sa celkovo ten verejný diskurs a aj to stanovisko Benátskej komisie trošku inklinuje k veľmi významnému zjednodušeniu. A tu na veci nie sú čierno-biele. V prvom rade musím zdôrazniť, že Ústava Slovenskej republiky si vyžaduje tzv. Systematický výklad. To znamená, žiadne ustanovenie ústavy nevykladáme len samotné o sebe, ale vykladáme tie ustanovenia v širšom kontexte ďalších ustanovení ústavy. A máme tu ustanovenie článku 1 odsek 2 Ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorého Slovenská republika dodržiava svoje medzinárodné záväzky. Žiadne však záväzky nie sú absolútne a pokiaľ Benátska komisia polemizuje, či náhodou nespochybňujeme tieto medzinárodné záväzky a ich prednosť, tak musím povedať, že medzinárodné záväzky Slovenskej republiky nikdy nemali prednosť pred Ústavou Slovenskej republiky, iba pred zákonmi Slovenskej republiky. A nie je to doktrína, ktorá je pre Slovenskú republiku špecifická, ale ide o doktrínu, ktorá je typická v zásade pre každú ústavu. Pomôžem si citátom z komentára k Ústave Slovenskej republiky od profesorov Orosa a Sváka a kolektívu, kde uvádzajú v tomuto komentáru k Ústave Slovenskej republiky z roku 2021. Aj keď si medzinárodné právo tradične nárokuje nadradenosť, národné ústavy túto koncepciu nerešpektujú. Vo svete neexistuje právny poriadok, ktorý by sa za každých okolností ako celok podriadoval medzinárodnému právu. No a samozrejme máme tu x prípadov, kde jednotlivé demokratické právne štáty istým spôsobom polemizujú so svojimi medzinárodnými záväzkami a s judikatúrou nadnárodných súdov s cieľom čo najlepšie chrániť svojich občanov. Poukázal by som príkladmo na list predsedov vlád Dánska, Rakúska, Českej republiky, Talianska, Belgicka, Poľska, Litvy, Lotyšska, Estonska z 22. mája 2025, keď istým spôsobom kriticky naznačujú, že tá judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva, pokiaľ ide o práva migrantov a možnosť vyhostiť zločincov zo svojho územia, nie je celkom korektná, nezodpovedá požiadavkám dnešnej doby a explicitne vyzývajú na jej prehodnotenie. V roku 2024 švajčiarsky parlament, obie jeho komory sa uzniesli, že nebudú rešpektovať rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva v environmentálnych veciach. To len tak na dôkaz, že teda tie veci nie sú čierno-biele a naozaj je potrebné vždy vnímať konkrétny kontext konkrétnej situácie a nie paušalizovať. Ďalším ustanovením, ktorému sa venujeme v Ústave Slovenskej republiky v tom navrhovanom znení a ku ktorému sa venuje aj stanovisko Benátskej komisie, je ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že dohoda o porodení dieťaťa pre iného sa zakazuje. Ide o tzv. Zákaz toho surogátneho alebo tzv. náhradného materstva. A tu vnímam tú pozíciu Benátskej komisie veľmi pozitívne, pretože správne poukazuje, že náhradné materstvo je výslovne zakázané v 14 členských štátoch Rady Európy a toto ústavné ustanovenie nie je v rozpore s normami v oblasti ľudských práv. Myslím si, že toto nepotrebuje ďalší komentár. Rovnako pokiaľ ide o ustanovenie navrhovaného znenia novely ústavy, ktoré hovorí o tom, že rovnosť medzi mužmi a ženami pri odmeňovaní za vykonanú prácu sa zaručuje, Benátska komisia víta a konštatuje, že tento krok je v súlade so záväzkami Slovenskej republiky. Trošku zložitejšia je pozícia Benátskej komisie, pokiaľ ide o rodinné právo a adopciu, aj keď musím povedať, že v tomto kontexte Slovenská republika nemení nič,
iba konzervuje existujúci stav a na roveň ústavného textu dáva to, čo už je súčasťou momentálneho znenia zákona o rodine. Navrhované znenie ústavy hovorí, že osvojiť maloleté dieťa môžu manželia, jeden z manželov, ktorý žije s niektorým z rodičov dieťaťa v manželstve, alebo pozostalý manžel po rodičovi a celkom výnimočne aj osamelá osoba, pokiaľ je takéto osvojenie v záujme dieťaťa. O osvojení rozhoduje súd. Stanovisko Benátskej komisie konštatuje, že v súčasnosti neexistuje povinnosť rozšíriť manželstvo na páry rovnakého pohlavia. Ak teda štát, ako napríklad Slovensko, vyhradzuje manželstvo mužovi a žene a zároveň obmedzuje spoločné osvojenie na manželské páry, vylúčenie nezosobášených párov bez ohľadu na sexuálnu orientáciu ich členov samo o sebe nepredstavuje porušenie dohovoru. Ako uvádza samotná slovenská legislatíva, jediným vodiacim princípom pri rozhodovaní o adopcii musí byť najlepší záujem dieťaťa. To je konštatovanie Benátskej komisie, ktorá trošku kriticky poznamenáva, že týmto ústavným zakotvením sťažíme prípadné zmeny, ale predsa o to v tomto prípade ide. To je podstata ústavného zakotvenia nejakého pravidla. V tomto kontexte sme dostali aj odporúčanie stanoviť v zákone, že rozhodnutia o osvojení sa riadia výlučne najlepším záujmom dieťaťa na základe individuálneho posúdenia a bez diskriminácie. Tu však musím konštatovať, že s Benátskou komisiou nie celkom súhlasím, pretože to, čo Benátska komisia požaduje, je už v súčasnosti súčasťou platného a účinného znenia zákona o rodine. Hovoríme o článku 5 zákona o rodine. A pokiaľ ide o zákaz diskriminácie, ten už máme v súčasnosti zakotvený v článku 12 Ústavy Slovenskej republiky, kde sa zakazuje diskriminácia z rôznych dôvodov, aj z dôvodu pohlavia, rasy, farby, pleti, jazyka, viery, náboženstva či iného postavenia. Čiže ten zákaz diskriminácie je v ústave, v tom momentálne platnom a účinnom znení veľmi, veľmi široký. Rovnako necelkom chápem konštatovanie alebo odporúčanie Benátskej komisie, pokiaľ ide o časť ústavy, ktorá hovorí, že výchovu a vzdelávanie detí v oblasti formovania intimného života a sexuálneho správania možno poskytovať len so súhlasom zákonného zástupcu a že teda vzdelávanie zamerané na ochranu zdravia, telesnej integrity a tak ďalej tvorí súčasť všeobecného vzdelávania detí v podobe primeranej ich veku, kde Benátska komisia na jednej strane konštatuje, že úloha rodičov v oblasti vzdelávania je výslovne uznaná v článku 2 protokolu k Európskemu dohovoru o základných právach, ktorý zaručuje právo rodičov zabezpečiť vzdelávanie a výchovu v súlade s ich vlastným náboženským a filozofickým presvedčením. Benátska komisia poukazuje, že toto právo nie je absolútne, že teda štát má zabezpečiť primeranú informovanosť a vzdelávanie detí, ale to je presne zmysel a obsah toho ustanovenia. To znamená vyváženie medzi právom rodičov na vzdelávanie a záujmom štátu na kľúčové vzdelávanie v kľúčových oblastiach. Rovnako nie celkom súhlasím so stanoviskom Benátskej komisie, pokiaľ ide o rodovú identitu. Benátska komisia sa vyjadruje ku navrhovanému zneniu článku 52a Ústavy Slovenskej republiky, ktorý znie: Slovenská republika uznáva len biologicky určené pohlavie muža a ženy. Tu Benátska komisia zdôrazňuje, že jednotlivci majú právo na vlastnú identitu, založenú nielen na ich pohlaví pri narodení, ale aj na ich rodovej identite. Nuž, tu si dovolím s Benátskou komisiou trošku polemizovať. Zacitujem stanoviskom osobitnej spravodajkyne OSN Rím al-Salem, ktoré bolo prijaté v júni 2025, ktorá hovorí: pohlavie sa chápe ako biologická kategória a ako rozdiel medzi ženami a mužmi, ako aj medzi chlapcami a dievčatami. Odkazy na pohlavie sa vzťahujú na biologický rozdiel medzi mužmi a ženami, ktorý sa vyznačuje odlišnými evolučnými spôsobmi rozmnožovania. V rámci tejto správy sa ďalej argumentuje.
Uznanie reality biologického pohlavia je kľúčové pri riešení špecifických foriem útlaku, ktorým čelia ženy a dievčatá. Správa tiež kritizuje nahrádzanie rodovo špecifického jazyka jazykom neutrálnym alebo zameraným na rodovú identitu, čo podľa správy môže viesť k dehumanizácii žien a oslobeniu ich právnej ochrany. To znamená, Benátska komisia je v tejto oblasti trošku tendenčná a ako vidieť, máme aj iné pozície z nadnárodných inštitúcií, ktoré poukazujú na opatrný prístup v tejto oblasti. A navrhované znenie ústavy Slovenskej republiky koreluje s týmto navrhovaným opatrným prístupom. A nie sme sami. Môžem spomenúť aj rozhodnutie Najvyššieho súdu Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska vo veci For Women Scotland, kde stanovil, to je rozhodnutie z roku 2025, zo 16. apríla, kde súd stanovil, že pojmy pohlavie a žena v domácom antidiskriminačnom práve sa musia chápať ako odkazy na biologické pohlavie v rámci zákona o rovnosti. Ďakujem pekne.